klame ľudí. Klame ľudí nejakými mozky, sociálnymi balíčkami. Klame dôchodcov, klame všetkých. Však ako, už ako to je to, že ľudia si nevedia otvoriť oči, ale bohužiaľ im to nemá kto im povedať. Lebo fakt, médiá nás nepustia. Nepustia nás do toho, aby sa to dalo nahlas povedať všetko. To je základný problém. A dôchodcovia veria tým balíčkom. Ja verím, lebo žijú katastrofálne, v chudobe žijú dneska dôchodcovia. Mám aj ja babku, ešte žijúcu, hej, ktorá má cez 90 rokov. Takže vážim si. Mám svoju mamu, ktorá je dôchodkyňa. Ale nebudem trpieť to, že niekto tu 40 rokov niečo budoval, povedzme si po vojne, lebo po vojne sme začali niečo budovať. Títo ľudia, práve dôchodcovia, to tu budovali. Tieto vlády za 25 rokov všetko rozpredali a dneska nemáme na dôchodky. Není to hamba? No nie je to hamba. Tí ľudia vyberajú. A tí dôchodcovia idú voliť dneska v pizza? Bože, len to nie. Však to je to najhoršie, čo dneska robí. Je koho, to není pravda. Viete, ľudia, ja vám poviem jednu vec. Prečo nevolíte ľudí, ktorí neboli nikdy v živote politike? Prečo nevolíte? Pozrite sa na Polsko. 8 rokov trvalo Pravo a spravodlivosti, že vznikli a dneska sú vo vláde, majú prezidenta a nie sú orientovaní proamericky. Ja napríklad som tiež za komunistickú stranu, ja som za Pravo a spravodlivosť. Hej. Pozor, proruskí majú oni historický problém s Ruskom kvôli napadnutiu druhej svetovej vojne, kde sa vlastne spojilo Rusko s Nemeckom. Takže tam majú tento problém Poliaci. Ľudorný blok. Za 28 rokov znova ešte horšie. Všetci to mi verili. A vystavili ja tiež mnohým takýmto lumpárňam, kedy sa spôsobom per partes pomaly približujeme k tretej svetovej. Potom prišla, skončila druhá svetová vojna v 45. Opäť všetci si mysleli, že koniec, je to všetko vybavené. A znovu prišiel 89. rok. Havel na tribúna, keď sme tu stáli, vykladal, treba zrušiť. Na to je treba zrušiť Varšavský zmier, respektíve opačne. No a čo sa stalo? Potom si ho zavolali do Davosu o Švajčiarsku, ešte deň predtým vykladal, že treba zrušiť na to a tam už potom opatrne. Potom pozvali do Washingtonu a tam mu vymenili názor a hneď našiel pojem humanitárne bombardovanie. Dneska vymysleli pojem nejaká umiernená opozícia. Umiernená, ozbrojená, a kto ju vyzbrojí. Tak na toto treba pozor.